Dámy a páni, príjemný podvečer z plavárne bratislavských Pasienkov, kde sa už o chvíľu začne v poradí 5. vystúpenie našich vodných pólistov v C skupine európskej časti kvalifikácie a postup do superfinále svetovej vodnopólovej ligy. Poďme k zostave trénera Neboj sa Novoselača. Dnes Nemci číslo 1 Moritz Schenkel, 2 Erik Bukovský, 3 Hannes Glasser, 4 David Kleine, 5 Tobias Preuss, 6 má Filip Kalberg, 7 Timo van der Bosch, 8 má Erik Meyers, 9 Marko Štam, 10 Moritz Oeller, 11 Andreas Schlotterbeck a 12 Denis Eidner, 13 Marko Václavík. Trénerom je Neboj sa Vosolovač, no a asistentmi sú Miroslav Beslin a Dirk Hohenstein. Poďme v tejto chvíli k našej zostave. Zverenci nového trénera Roberta Kajda, číslo 1 Lukáš Kozmer, 2 Martin Famiera, 3 má Juraj Zaťovič, 4 Tomáš Kostolník, 5 Lukáš Ďurík, 6 Andrej Janíček, 7 Lukáš Seman, 8 Marek Tkáč, 9 Tomáš Bielik, 10 Vladimír Plvan, 11 Michal Kratochvíl, 12 mal byť pôvodne v zostave Tomáš Brúder, však včera večer dostal 40 teploty, no a na jeho miesto je povolaný Peter Nedbal. Tomáš, ak nás do chvíli sleduje, želám skoré uzdravenia a všetko dobré. 13 má Tomáš Hoferica. Na našej lavičke nový tréner Robert Kajd, asistentmi sú Ondrej Gajdáč a tým líderom je, alebo vedúcim družstva, Štefan Marian Dabro. Jednoducho som bol presvedčený o tom, že naši chlapci počas dnešného dňa budú úspešní. David Kleine je v tejto chvíli vylúčený, no a to znamená, že naši vodní polisti pôjdu smerom dopredu. Vychutnajte si opäť dobré vodné polo a európsku časť kvalifikácie. Je tam úvodný gól dnešného stretnutia. Začali sme naozaj veľmi dobre. Juraj Zaťovič dal gól. A Juraj Zaťovič dáva úvodný gól dnešného stretnutia. Situácia, Gejza? Pekne uhratá presilovka, nestrecká strana zaťahla, vytočilo sa krídlo a Juraj zo 4 metrov pekne prestrelil. Juraj Zaťovič pravdepodobne tam zavinil 5-metrový hod Lukášovi Kozmerovi. Držíme palce, aby bol úspešný na úvodnú nepríjemnú situáciu. S číslom 10 nám dáva gól Moritz Oeller. Keď som hovoril s Marekom Tkáčom, ktorý hrá v nemeckom Hannoveri, treba si dávať podľa jeho názoru na číslo 2 Erika. Zatiaľ teda v priebehu 5 minút dosť opatrné na jednej či na druhej strane je vinou nepremenených šancí. Je ten stav zatiaľ 1-1. Očakáva, že by sme sa predsa len mohli dnes trošku rozstrieľať, čo sa týka gólov, alebo to bude viac dozadu? Viac defenzívne. To tak vyzerá, že je to také opatrné, ale to väčšinou býva taká prvá štvrtina, druhá štvrtina, až potom sa to viacej rozbehne, no ale... Toto bolo veľmi nedobré. Toto bolo veľmi nepokrytie. Bolo tam zo strany Janíčka, ak sme dobre videli. No a tu bol úspešný s číslom 9 Marko Štam. Ak vám to meno niečo hovorí, vidíte. Bráňme zatiaľ Štama. Juraj Zaťovič bude prenesenie hry v tejto chvíli. Berieme si osobne jednotlivých hráčov. Dávka na pravú stranu a dostávame gól. Ďalší veľmi nepríjemný moment zo strany nemeckej reprezentácie a s číslom 3, ak som dobre videl, Hannes Glasser dáva gól na 1-3, tak to je trošku studená sprcha z 1-0 na 1-3. Je to veľmi ľahko dali tieto dva góly, bohužiaľ musím povedať. Dúfam, že Lukáša Kozbera to nerozhodí, lebo aj teraz ten hráč vidíme aj 3-4 krát ešte. Lepšie povedané, ocitol sa pri ňom. Chcelo by to možno trošku aj zo strany divákov, inak dá sa povedať, že bratislavská plaváreň je zaplnená do posledného miestečka s číslom 12. V tejto chvíli gólom teší Skála alebo Martin Fam. Nejaké šance, teraz druhá strana, toto ide. Zase tam predsa len prihrávku kratučko do konca prvej štvrtiny skúsime. Predsa len ešte niečo vymyslieť, dobrá prihrávka na centra, zostávame pri lopte, na vylúčenie to v tejto chvíli. Za Nemcov nebude, ale Juraj Zaťovič si berie loptu. Není presila, nemecký hráč sa pomýlil, trošku zaváhal a nám sa to vyplatilo. Toto je dobré! To je dobré! Dzinzo na scénu, prosím, jeho druhý gól v dnešnom zápase. Nevedel, čo sa deje, on odišiel, odstúpil a Martin veľmi šikovne dal Martin Famera naspäť Skala loptu Ďurovi a dnes sme to využili, takže vynikajúco, super. Juraj Zaťovič najprv... Áno, je, lebo sa to rozoberá tak vlastne. Áno, je to tak. Aj spolu sme to veľmi často rozoberali, ale on má vôľu, chlapec, všetko, chuť trénovať, takže on urobí všetko preto, aby... A dávame gól. Je našou oporou a my ideme v tejto chvíli do vedenia. Potešil nás Lukáš Seman. V maďarskom Segede pôsobiaci, pozrite sa, krásna prihrávka, nádherný padáčik. Číslo 12, Peter Nedbal je vylúčený. Zajpolovený zákrok v obrane, ak tam napláva hráč. Peťo Nedbal, musíme sa v tejto chvíli brániť. Výborne. Aj Lukáš Kozmer na dvakrát ešte nám Nemci sa budú snažiť nejakým spôsobom podkúriť. Dávajú nám gól s 10.
Škoda, je to veľká škoda, lebo ten prvý moment veľmi dobre zareagovali chlapci. Bloky, nemá tam veľa času ten hráč, ale nakoniec prestrelil zo zadu z tých 5-6 metrov. Musíme si dávať presne, ako sme hovorili, predsa len pozor na trošičku, ty si samozrejme v tomto smere veľký beťár a tajnostkár. Nechajme sa samozrejme prekvapiť. Dnes sme radi, že je Gejza Ďurčín našim spolukomentátorom a prispieva zaujímavými postrehmi. Dnes k príjemnému zápasu Lukáš Kozmer vytiahol svoju pravačku veľmi dobre. Už tá lopta smerovala do pravého horného rohu. Pozrime sa opäť. Veľmi pekná strela. A opäť, keď sa mala končiť nemecká presilová hra pár sekúnd, tak nemecký hráč to zobral na seba a zase to tam pekne prestrelil po vode. Od vody to tam strelil ako pred chvíľkou, takisto vlastne tam dole. Prehrávame stále rozdielom gólu, prehrávame 4-5, zbrane samozrejme neskladáme. Holler atakovaný, nemá komu. Posledné sekundy a sme vylúčení. Veľká škoda. A teraz najhoršie, lebo zase na druhej strane tuto u nás Lukáš Ďurík má tretí faul, takže tiež veľmi citeľná strata pre nás. Zase takisto jedna opora nášho družstva. A v zápätí nemecký hráč veľmi ľahko dáva gól z presilovej hry. Bukovský, ak sme dobre videli, dáva gól, no a to znamená, že v tejto chvíli je číslom 3 Hannes Glasser je v tejto chvíli vylúčený, no a to znamená, že my sme tí, ktorí môžeme predsa len sa dotiahnuť na rozdiel jedného gólu. Pečes, poďme, vieme dať gól! Je to veselšie, Bielik! Andrej Janíček už má pozíciu na strelu, ale veľmi pekne posunul ďalej ešte loptu Tomášovi a tým pádom brankár už nemal šancu. Takže veľmi pekne uhratá presilovka. Trošku mi to pripomenulo ten hadznársky, taký klasický podstrel. Aj toto samozrejme vodní polisti veľmi ťažko používajú, mimoriadne náročná záležitosť, ale vidíte to, že Nemcom to v tejto chvíli nevyšlo, čo je veľmi, ale veľmi dobré. 4,5 minúty pred koncom rozdiel jedného gólu. Rozdiel 5-6, vieme dobre vystreliť! Tešíme sa z gólu! Je to tam, vieme z tejto bomby vystreliť a dávame Skála gól. opäť zozadu prestrelil vynikajúco. Trošku mu nesedela tá prihrávka, ale on má neskutočnú silnú strelu, takže... Toto bol pred chvíľočkom názor aj Gejzu Ďurčího. 13 sekúnd majú do konca na zakončenie. Nemci nemá to zatiaľ kto zobrať na seba, predsa len zoberú. Z mojej strany to tak trošku by som povedal zapachalo dvojmetrovým offsideom by som povedal v vodnom pole, ale veľmi rýchlo. Autor gólu Van der Bosch oslabuje svoj tým. Tak poďme chlapci smerom dopredu. Prihrávka od... Kráťa teraz na tá lopta, predsa len striedala z jednej strany na druhú a dávame gól! Andrej Janíček, veľmi dobre prestrelil. Andrej Janíček prestrelil, ako sa zvykne tvrdiť. Všetko, čo mu stálo v ceste, nezabránil tomu ani Morizeller. Aby boli chlapci naozaj v pohode. Seman predsa len trošku váhal s tou strelou. Veľa času nám už neostáva, budeme strieľať, vieme dať gól! Yes. Pozrite sa, je to tam! Super. Je to tam s dvojkou! Martin Famiera! Skála opäť. Svojou povestnou bombou by som už povedal. Poviem ti úprimne, byť bránkar v nemeckej bráne, točí sa mi ešte teraz pred očami, točí v okolo mojich očí. Alebo by sa schovával pred strelou. Samozrejme len taká jednoznačná záležitosť, takže veľmi dobre si povedal, že je to. Ale v tom bazéne, to som chcel povedať, v tom bazéne to práve z mimiky tela veľmi dobre vyzerá, čo sa týka samozrejme Martina Famieru. Pozor, však Nemci majú vylúčeného hráča, my vyhrávame 8-7. Teraz by trebalo premeniť a odísť o 2 góly. Naopak my by sme... Ozýva sa z bratislavských pasienkov povzbudení Slovensko, tak poďme, skúsme Nemcov rozhodiť a vymyslieť nejakú zaujímavú akciu. Gól! Andrej Janíček 9-7. Unikáme Nemcov. Musím dodať tomu, že aj predtým boli tie presilovky, čo chlapci dali, teraz nedali asi 4. gól z presilovky. A treba brániť, pekne napadať, ako to robievajú chlapci. Boli posledné sekundy do zakončenia, dávajú nám Nemci. Teraz to veľmi šikovne prehodil na stredeckú stranu, čo bolo veľmi ťažké pre Lukáša. Číslom 6 nám dáva gól Filip Káležité. My sme tí, ktorí majú možnosť v tejto chvíli trošku zatopiť Šenkelovi v bráne nemeckej vodnopolovej reprezentácie. A opäť to vytačáme, tak uvidíme, ako to bude. Výborne. Uvidil sa nám tam priestor a dávame gól! A opäť Martin Famiera Skála, takže super. Štvrtý gól Martina Famieru, pozrite sa, to bola bomba do a teraz už nemeckí obrancovia, ten nemecký obranca už nešiel napadať, čo predtým som povedal, nešiel toľko napadnúť toho hráča, Martin to v útoku samozrejme, treba naplavovať, skúsiť hrať na centra,
a vybojovať ďalšiu presilovú hru. No, uvidíme, ako sa nám to podarí. Ale zatiaľ momentálne kľudne tam držíme tú loptu. A Juraj prekvapil, že držíme loptu. Prekvapil všetkých. Tak ako aj mňa, ako som povedal, že držíme loptu, tak takisto. A myslím si, že aj tá výmena brankára nebola najrozumnejšia z nemeckej strany, lebo predsa len jeden hráč, ktorý nehrá pomaly už 20 minút a musí skočiť do tej vody a ešte plus brankár. Bielik pri lopte. Keď som povedal na začiatku dnešného prenosu, že sa mi snívalo, že vyhráme. Tak, vidíš, ak dobre si to moje povedal. Mozgové, čo robia moje mozgové? Výborne, Marek Tkáč. Marek Tkáč! Krásnym gólom. Ku koncu 30-sekundového času, pred koncom... Tak toto, priatelia, prvý gól Mareka. Sa mám nepráve najlepšie, vstupujeme do poslednej minúty dnešného duelu. Prvá štvrťka 3-3, tá druhá 1-2, tretia 4-2. Bolo to 8-7, táto 4-1. Majú presilovú hru Nemci. Áno, Tomáš Bielik je vylúčený a teraz je tam sám nemecký hráč. Nevadí, bohužiaľ. Dávam gól. Gól. Číslom 12. Dennis Eidner 12-9. Nič nevadí, nič sa nemení na veci. Ešte 47 sekúnd do konca zápasu. Teraz pekne celý útok treba podržať. Posledných 10 sekúnd do konca dnešného stretnutia. Ešte Nemci sú tí, ktorí chcú nejakým spôsobom možno ten výsledok korigovať, ale už im veľa času neostane. A ešte vylúčenie na našej strane. Kto bol v číslo 3? Zaťovič, jeho tretie vylúčenie znamená to, že... Ale to už nič nezmení, už výborne. Je tu, priatelia, v tejto chvíli koniec a naša vodnopólová reprezentácia nad Nemeckom víťazí. Nech sa sny plnia vám všetkým, ktorí ste nás nesledovali. Pretože ak to bude tak, priatelia, ako mne počas noci, ktorú mám za sebou, tak to bude absolútna fantázia. Štvrtiny 3-3, 1-2, 4-2, 4-2, 4 góly zaznamenal Martin Famiera, 3 góly Juraj Zaťovič, 2 góly Andrej Janíček, po góle Lukáš Zeman, Marek Tkáč a Tomáš Bielik. Na strane Nemcov dal 3 góly Moritz Oeller. Teda bratislavské pasienky videli prvé víťazstvo vo svetovej vodnopolovej lige našich chlapcov. Vyhrávame 12-9 a máme prvé body. Hodnotenie dnešného stretnutia pohľadom borca kohrom Gejzu Ďurčiho. Gejza, nech sa páči. Vynikajúci zápas, veľa obratov. Chlapci hrali veľmi kolektívne, góly dávali, Martin Famera super, Ďuro Zaťovič, ale všetkých, Lukáša Kozmera, všetci veľmi kolektívne odohrali a veľmi záslužne vyhrali a toto cesto chcem zagratulovať aj Robertovi Kajdovi a dúfam, že veľa takýchto úspechov ešte bude žať naše slovenské vodné.